robí hýho. Mustang, pekný, majiteľ je kde? Prosíme majiteľa, aby nám niečo povedal k tomuto koníku. Tu vidíme aj knižku, že čo sa všetko na tom robilo. No ale živiť by som to nechcela, aj keď sama mám jedno také oranžové. No ale takto mám len do obchodu a naspäť. A tu máme pešáka. Ahoj, húha, aby som sa do teba nezalúbila. Čau, teta, aby som sa ja do teba nezalúbil. Na svoj vek stále dobre. No, čo by vás zaujímalo o tom? A je to Ford Mustang z roku 94, celkovo 4. generácia zo 7. Tento konkrétny kus je z Oklahomy dovezený, aby vás nemýlila tá wisconsinská značka vzadu. Auto prešlo, obsiahlo už renováciou, dá sa povedať, karosárie, spodku auta, interiér, motor. Z pôvodného 3,8 litrového motora sa vydúpal objem na 4,2 pomocou stroker kitu na zvýšenie objemu. No a je to taký unicorn v týchto končinách, nakoľko tu ľudia kupujú Mustangy iných generácií, takže tento Mustang je taký, by som povedal, pre veľa ľudí nevšedný. No a mi radosť už nejaký 8. rok, za tú dobu, hovorím, je v takomto stave, v akom ho tu vidíte. Ďakujem. Plánujeme si ho stále nejakým spôsobom užívať a ukazovať verejnosti. Ako je to unikantný kúsok, lebo sme zvyknutí na tie iné tvary, potom boli taká iná sféra tých Mustangov, čo som si všimla, a potom sa to tak naspäť vrátilo, naspäť k tým tvarom. No a tento tvar je ozaj z tých unikátnych, aj keď črty sú tam zachované. Črty sú tam zachované, lebo po neúspešnejšej 3. generácii vlastne mal Ford nelakú úlohu, aby sa to auto aspoň tým tvarom začalo viac menej podobať na tie prvé generácie, či už teda siluetou tela, trojradové zadné svetla, fastbacková karoséria a tie objemnejšie motory, nakoľko vieme, že 80. roky bola výzva pre Spojené štáty americké, aby opäť začali vyrábať autá, aj keď nie v tých silných kubatúrach, v akých sa to vyrábalo. Takže tú nelakú úlohu si myslím, že zvládli veľmi bravúrne, pretože vďaka 4. generácii sa dodnes opäť ten Mustang vyrába nepretržite každý jeden rok. Takže za mňa to auto má v sebe kus histórie. Áno, takže ďakujeme za informácie k tomuto koníku. A ešte by som rada vedela, že koľko koníkov to má? 1, 2, 3. 3 sú tam emblémy, to sú hneď 3 kone, ja som 4., čo to šoferuje. A cca sa hýbeme nejako 250-260 koní, od pôvodného výkonu nejakých 150-160 koní, aj vďaka tomu zdvihnutému objemu a veľa iným veciam, ktoré tu boli. Takže doma určite kopec sena máš. Na seno to nejazdí, ale musím ho naučiť aspoň na nejakú vodu, alebo tak. Áno, áno, no, takže zistili sme, že autičko je aj smedné, no ale krásne, ozaj, akože musíme uznať. No, ďalej ma zaujalo, takže ďakujeme veľmi krásne. Tam tá malička červená podvorka je talianská, ako som si všimla, máme to aj majiteľ.